Vítam vás a prajem vám pekný a príjemný deň. Moje meno je Vladimír Homoľa. Profesionálne pracujem ako coach, lektor a tréner. Ako lektor a tréner sa venujem najmä posilňovaniu koučovacích zručností, tvorbe efektných a pôsobivých prezentácií a mind mappingu v praxi. Svoje znalosti a zručnosti pre koučovanie som získal u takých osobností ako je Sir John Whitmore a Merlin Atkinson. Mind mapping, teda myšlienkové mapovanie, som si zdokonalil samoštúdiom materiálov tvorcu mind mappingu, pana Tonyho Buzana, ako aj pana Faisala Mohidina, autora programu Novamind. Praktické zručnosti som získal prácou v programoch Xmind, Novamind a najmä iMindMap. Som spoluautorom interaktívnych tréningových programov zameraných na coaching, tvorbu interaktívnych a pôsobivých prezentácií a na mind mapping v praxi. Naše koučovanie je sústredené najmä na individuálny coaching zameraný na hľadanie zmysluplných riešení, tímový coaching na akceleráciu práce tímu a tréningový program na získanie koučovacích zručností pre manažerskú prax. Naše programy zamerané na tvorbu interaktívnych prezentácií vychádzajú z najnovších poznatkov o mozgu a poskytujú zručnosti prispôsobiť a pripraviť pôsobivú prezentáciu, ktorá posilňuje záujem a sústredenosť poslucháčov. A nakoniec mind mapping alebo tréningové programy využitia myšlienkových map v praxi, a to najmä v oblasti učenia, vzdelávania a podnikania. Mojou tzv. Srdcovou záležitosťou je program iMindMap od tvorcu myšlienkových map Tonyho Buzana. Preto sme aj vyvinuli tréningové programy zamerané nielen na obsluhu programu, ale najmä na jeho využitie pri obchodných prezentáciách, pri plánovaní a realizácii rôznych projektov a najmä pri hľadaní kreatívnych a zmysluplných riešení problémov, a to rôznymi spôsobmi, napríklad Disney Strategy alebo metóda Six Heads. Kde ma môžete nájsť? Sú to najmä stránky karierovycoaching.sk, icreate.sk alebo myšlienkovemapy.com. Teším sa na vás.